Vítam vás pri dnešnom videu a dnes si prečauníme tento volant z Tesla Model 3. V podstate tie volanty sú veľmi jednoduché, až tak banálne viac menej, celkom nudne vyzerajúce, hej, nie je to nejaký športák ako mám ja v mojom Superbe, ale vyzerajú pekne. Ja si myslím, že ten volant krásne sadne do ruky, je nudný ako celý interiér práve Tesly, nič na ňom nie je také úžasné extra, minimalistické a celkom pekné riešenie ovládania jednotlivých segmentov, hej, hore doprava, doľava, stlačenie na druhej strane úplne banálne, jednoduché a celkom aj logické. No a tu si ukážeme vlastne to prečaunenie. Okrem iného je tu taký malý zaujímavý bonus, že tento volant nie je vyhrievaný, čo v podstate len mne vyhovuje, pretože rozdiel medzi vyhrievaným a nevyhrievaným volantom pri Tesle je síce jednoduchý, ale pri iných volantoch je to troška komplikácia, pretože tam sa dozobávam toho, aby som nezničil práve ten výhrev, pretože Tesláci si troška uľahčili robotu a prípadne, ak je volant vyhrievaný, v týchto miestach nedôjde k deleniu práve tej syntetickej kože, ale je v podstate v jednom kuse. Krásne to majú vyriešené, celkom aj logicky, na rozdiel od iných značiek, ako napríklad Škodovka, kde ten prechod majú veľmi hnusne spravený medzi jedným a druhým kusom a tým pádom to je celkom dosť hnusne urobené a je to naozaj vidno, že tam sa šetrilo a vyzerá tak, kebyže to nejaký lacný poťak z AliExpressu napríklad po tým pár rokoch a celkom je to vydrané. No ale v tomto prípade to tiež rovnako tak vydrané, pretože mám taký dojem, že Tesly síce majú krásnu strechu, majú krásne veľké sklá na každej strane, ale jedinú vec, čo nemajú, alebo čo majú dosť mizernú, tak je pravdepodobne odolnosť voči UV svetlu. Teda to UV svetlo v nejakej tej väčšej miere práve preniká do interiéru a tým pádom zohrieva ten materiál práve na vrchu, do toho nejaký ten ľudský pot, prípadne špinavé ruky, proste nejaká tá masnota a volant, alebo tá syntetická koža viacej a viacej degraduje. Čo je vážny problém, ale riešenie je len jedno, buď to strhnúť, ako sa už snažil bývalý majiteľ tohto volantu a pomaličky to už strhával, alebo to prečauníme. Prečauníme tak, že to bude vyzerať ako nové a mám taký dojem, že to bude vyzerať aj troška lepšie. S tými materiálami tu môžeme troška hrať nejaké tie veci, ale ja to viac menej nechám v tom základnom stave, pretože mám tu už tú moju syntetickú kožu práve na tento účel, ktorá je nejaká takáto. Pri nejakom detailnejšom zábere, no proste je to troška podobnejšie. Nie je to úplne zhodné, ale je to celkom podobné. Je tam tiež nejaká tá malá textúra, ale myslím, že to môže byť. No a v tomto videu si ukážeme vlastne celý ten postup a začneme si pri demontáži, pretože to ma veľmi zaujímalo, že ako je spravený práve ten volant a či to bude niečo zaujímavejšie ako tie iné volanty, alebo nie, alebo je taký malý spoiler, teda pravdepodobne tam nebude nič extra, ale jeden z tých prvých takých tých malých kiksov od automobilky je práve to, ako je to spravené, ako je to prešité. My si tak zrýchlene ukážeme vlastne tie nedostatky tohto volantu, pretože pár ich tu je. V prvom rade ten materiál veľmi dobre nesedí a troška sa tu odlupuje, ale najhoršie je to vzadu, pretože je to tak viac menej dobre účinne skryté, že v týchto miestach to je nejako zle prešité a sú tam nejaké tie, no proste nie je to pekne spravené, že to je celkom dosť nepríjemné. Hej, druhá strana je rovnaká, teda táto časť nie je pekne spravená a ja si myslím, že by sme to mohli zvládnuť o niečo lepšie. Teda my si to vyskúšame, takže ideme na tú samotnú demontáž. No tá demontáž nebude naozaj nejako zložitá, pretože dáme si najprv dole túto multifunkciu, tá je stvorená z dvoch častí, takých tých základných, kde máme ako prvú tieto plastiky, ktoré držia airbag a vlastne slúžia tú funkciu klaxónu alebo zopínania toho obvodu pre klaxón alebo relátka. No máme tu hneď 4 skrutky v každom rohu, ktoré si demontujeme.
No a následne si to takto vycvakneme vonku. Cvakáme opatrne, ale ešte v podstate je to nové, teda tie plasty ešte nebudú tak degradované ako pri nejakých 30-ročných kusoch. Teda táto pasáž ide krásne vonku a preč. No a tu už máme ten náš volantík v celej svojej kráse, teda nie je to nič extra, teda taký ten klasický tvar. No takže tu máme ten náš malý volantík v celej svojej kráse a v podstate čo tu budeme robiť, v prvom rade si musíme odrezať tieto časti, aby sme tam vlastne schovali ten prechod z jedného materiálu do druhého. Ja to robím tak, že v podstate, ak nie je nutné, nebudem vlastne dávať dole tento pôvodný materiál, bude to mierne hrubšie, teda mám taký dojem, že zhruba o nejaký milimetrik, možno mierne viac, bude tento volant troška hrubší a troška lepšie držať sa v rukách, teda bude to niečo zaujímavejšie. No a keďže to nebudem dávať dole, je potrebné tuto schovať ten šev, teda ten je tvorený vlastne z troch častí ako samotný volant, teda prvý musíme schovať tu, druhý tu a tretí tu. No a potrebujeme si vlastne urobiť takú malú drážku, do ktorej vlastne vieme schovať tento šev. To si odrežeme a rovnako tak si odrežeme aj túto časť, pretože ten materiál rovnako tak zaoblíme a prípadne, ak by sme tam dávali o milimeter viac, v podstate by sme mali troška problém s tým, aby sme docvakli práve tú multifunkciu alebo ten panel na pôvodné miesta, čo je celkom prúser. No a rovnako tak aj túto časť si musíme narezať po obvode, tak by sme to vedeli pekne zahnúť dnu, pretože už pôvodne to v automobilke robili tak, že to vyzerá celkom dosno. Akože keď sa pozrieme na to, tak to nevyzerá práve ukážkovo a v podstate to potrebujeme schovať viacej dnu a tým pádom by sme to ešte viacej do priestoru dali. Hej, keď si tak zoberiete, tak je tam celkom veľký prechod. No a my to potrebujeme schovať, teda troška to ešte zbrúsime, tak aby sme tam vytvorili akú takú miernu rovinu a aby sme to vedeli tam schovať. Toto je asi pre vás to najlepšie. Ešte lepšie od tohto práve používať chirurgický skalpel, ale ten je celkom komplikovaný na kúpenie nejakého toho adekvátneho a celkom prúser je s jeho ostrosťou po nejakej tej chvíli. No a tu môžeme vidieť, ako je to všetko spravené. Takto si to predstavujem, je tam zjemnený ten prechod, teda už to nie je zároveň. Túto nitku si veľmi nevšímajme, tá ešte pôjde preč. No a to vnútro vyzerá nejako takto. Je to krásne zároveň, no možno táto pasáž je stále troška hnusnejšia. No, je to viac menej odstranené, ale ste to tam stále. Každopádne rovnaký spôsob budeme riešiť aj na druhej strane. A môžeme v podstate tuto vzadu, aj keď tuto to veľmi nebude vidno a stále to tam budeme vedieť zastrčiť dovnútra. Hej, ale nejaký to zjemnenie toho prechodu tam spraviť môžeme. No a už len tieto dve strany nás čakajú. Tieto troška komplikácia sama o sebe, aby to bolo čo najlepšie. Je to troška píplačka, no. Teda idem sa posnažiť a budete vidieť, ako to bude vyzerať vo výsledku. Po nejakých 20 minútach sme späť, máme to obrezané či na vrchu alebo aj na bokoch a rovnako tak aj vzadu. Je to celé ešte prebrúsené tak, aby tam boli čo najmenšie tie prechody. Aj keď ide o tú hrúbku materiálu, že tam je dosť veľká, teda tam sa schovajú vlastne všetky tie nedokonalosti, ako je v týchto miestach, rovnako tak aj tu. Teda, ako som vravel, máme namerané tie vzdialenosti, obvody a priemery. Rovnako tak tu máme naznačenú linku, teda dáte si to pekne takto a následne si to naznačíte kolem dokola. Rovnako tak aj stredy vzdialenosti jednotlivých častí. My budeme robiť túto ľavú stranu a rovnako tak aj vrch. No a tieto dĺžky a stredy si rovnako tak aj naznačíme na týchto častiach materiálových, či na jednom aj na druhom. A rovnako tak aj z druhej strany.
Je to podstatné, aby sme vlastne vždy trafili stred a aby ten poťah bol viac menej stále rovný. Keď používam Superlap, alebo tak nejako sa to volá, je to jednozložkové lepidlo, ktoré je kontaktné, teda na obidvoch stranách musí byť nanesené adekvátne množstvo toho lepidla. To nanášam takto, že to pekne rozprestriem. Inak to lepidlo má smrad ako klasický chemopren, dajme tomu, ale asi tá receptúra je úplne všade rovnaká. No a následne to iba rozprestriem do priestoru. Tuto veľmi veľa toho lepidla používať nemusí byť úplne všade, pretože všade máme celkom podstatné prídavky. No a my si zoberieme fixku bielu alebo takúto striebrenku a pomaličky si budeme označovať na tejto ľavej strane, ako nám ide pôvodný materiál. Takže takto. Ono to veľmi vidno nie je asi na kamere, ale reálne je to pekne naznačené. Rovnako tak si naznačíme prechody, tak aby sme videli vlastne, kde je začiatok a koniec na všetkých stranách. Teda aby to pekne naväzovalo vlastne na toto zaoblenie. Dobre, máme to naznačené. No a zoberieme si štetec. Teda doporučujem vám kúpovať takéto štetce. To sú maľárska 14, proste ten najobyčajnejší. No a naniesieme to lepidlo na tieto časti. Teda ja začínam pekne zo stredu. Zadnú časť ešte nenalepujeme, pretože v podstate potrebujeme najprv nalepiť tú prednú stranu, orezať ju a potom ísť až na tú zadnú stranu. Ja to robím tak, teda bude to práve takto. Takže čakáme, kým to vyschne. Potrebujeme, aby bol tyk úplne suché, ale toto ešte lepí. Teda naozaj chvíľočka strpenia. Rovnako tak je na tomto veľkom kuse. Musíme počkať. A následne to budeme dávať dokopy. A few moments later. Takže na dotyk je to už suché. Máme tu tú stredovú čiaru. Takže tu by bodol práve nejaký taký držiak na ten volant, ale pomôžeme si. Teda my si to tu pekne takto, vidíme tu ten stredový bod. Už to celkom lepí. Nalepíme to. A pomaličky to budeme naťahovať do obidvoch strán. Tak. No a teraz mierne tlačiť smerom k sebe. Nejako týmto spôsobom a už sa nám tu črtajú jednotlivé veci, kde by sme mali začať strihať. Teda, takto si to otočíme, naznačíme a obstriháme jednotlivé časti. Dúfam, že je to vidno. Proste tuto sme si to obkreslili a
a budeme pokračovať na druhú stranu. Máme to tu odrezané celkom pekne to vyšlo, aj keď do miesta mi to mohlo ísť lepšie, ale ešte sa to samozrejme bude dočisťovať. Z druhej strany už máme nanesené lepidlo, teda počkáme, kým troška preschne, nalepíme to, orežeme a budete vidieť, aký je výsledok toho poťahu alebo skúšky poťahu alebo obrezaného poťahu. Je tam aj nejaký ten priestor na to natiahnutie, rovnako tak aj na vrchu, to mám označené. A ako vidíte, bude to vyzerať naozaj dobre. Je to viac menej do roviny, možno troška pod nejakým vyšším uhlom, ale budem sa s tým musieť troška popasovať pri tom šití, ale vyzerá to vážne dobre. Idem to demontovať, urobíme si rovnako tak aj vrch a v podstate sme pripravení na vytvorenie prvého poťahu s tým, že v niektorých miestach si práve uberieme pár milimetríkov a tuto pridáme vlastne prídavky dookola nejaký centimeter, aby sme tam mali nejakú tú možnosť zatiahnuť to dovnútra. Teda, máme to spravené, idem to rýchlo rozmontovať, budem sa snažiť veľmi opatrne, aby som to neotrhol, rovnako tak aj na týchto horných miestach, kde môžete vidieť. Budem sa snažiť, aby som to neobtrhával, pretože je to celkom prúser. Ak by som to tak spravil, pretože budem musieť tam nahradiť ten materiál druhým. Teda idem to rýchlo spraviť a uvidíme sa pri tom vytvorení prvého oficiálneho poťahu. Trvalo to nejakých 40 minút a sme úspešne späť, kde som práve spravil skúšobné prečalovnenie, ktoré dopadlo naozaj celkom úspešne a vyzerá to celkom fajn. V detaile zadná strana vyzerá nejako takto. Dúfam, že to je vidno. Je tam krásne spravené to krížikovanie s tým, že vrch bol troška komplikovaný, pretože ešte nemám skúsenosť práve s týmto šitím práve tých komplikovanejších tvarov, ale išlo to naozaj celkom v pohode. Pomaličky už získavam skúsenosť práve aj s tým. Odkedy sme sa videli naposledy, volant som si dokonale očistil, vybrúsil, teda tieto časti sú vybrúsené. A okrem iných častí ste mohli vidieť aj v shorts taký malý tip odo mňa pre vás, ako vyriešiť práve tento vrch. Keďže sa lúpal a ja som to pod svetlom, pod rôznymi uhlami sledoval, keď som to prekrýval tou syntetickou kožou, nevyzeralo to práve najlepšie a preto som si povedal, že by som to mal vybrúsiť, keďže pod tým je taká tkanina, ktorá je celkom chlpatá. Tým brúsením sme si to celkom pokazili a vyriešil som to práve tak, že som to polial sekundovým lepidlom a jemne uhladil a po nejakých fakt 20 minútach prebrúsil zrnitosťou asi 80 a potom som pomaličky išiel na tú 400. Vyzerá to fajn z každej strany. A je to pre nás oveľa výhodnejšie, ako by pod tým mali byť nejaké tie bordelové časti a robilo by nám to nejaké tie problémy, nejaké priehlbiny, vlnité veci a pod nejakým rôznym uhlom svetla by to hádzalo nejaké tie tiene a nevyzeralo by to fajn. Teda ja som to tak spravil, použil som asi to najdrahšie lepidlo v hre.
keďže moje, čo kúpujem za 40-50 centov, dnes nemali, kúpil som si tieto Loctite. Je to sekundové lepidlo, ktoré je tekuté, veľký pozor si dať, kupovať sekundové lepidlo, ktoré je tekuté a nie, ktoré je gelové, veľký pozor na to. No a prípadne, ak sa vám aj tá guma, ktorá je vo vnútri, odlepuje vlastne od tej vrstvy železa, je potrebné tam nastriekať nejakých tých pár gramov. Väčšinou skončím pri hodnote 3 kusov, ktoré vstreknem sekundové lepidlo s striekačkou dovnútra, ale tu to nebolo treba, pretože tu je ten volant ešte celkom nový. Pri tých starších 20-ročných volantoch to treba bohužiaľ spraviť. No a výsledok je taký, že to vyzerá naozaj fajn, je to viac menej sumerné. V týchto miestach na začiatku a na konci sa toho netreba bať, pretože tamto prekrytie bude celkom poriadne, rovnako tak sa to zakvapne lepidlom, ale miesta, ktoré budú napínané, tie budú viditeľné pomerne dosť. Zozadu už mám nanesené to lepidlo, no to veľmi nevidíte, ale proste je to viacej ligotavejšie. To lepidlo budem nanášať samozrejme aj dopredu a všade okolo. Aktuálne mi tu schne poťah, ktorom je kompletne nanesené to lepidlo. Ako som už hovoril, toto lepidlo používam kontaktné lepidlo, ktoré musí byť zohriaté, teda je teplom aktivované. Toto lepidlo som naozaj extrémne dlho hľadal a je to veľký pomocník pri mojom type prešívania, pretože najprv to prešijem, napnem a potom to nahrívam práve horkovzdušnou pištoľou. V mojom prípade je to už jeden starý, koľko môže mať nejakých 15-20 ročný fén, ktorý má teplotu 150 stupňov na 3. stupni a teda hej, ten má riadne grády. No, teda toto máme spravené. Myslím, že aj v tom short som spomínal to, že je to celkom super vec s tým sekundovým lepidlom, pretože ak by sme si urobili túto jemný rez tej hornej strany toho švu, teoreticky by sme mohli urobiť variantu s karbonom, s uhlíkovým vláknom na vrchu, čo by vyzeralo naozaj celkom dobre, pretože ten volant na obidvoch stranách vyzerá v pohode, alebo vyzeral v pohode, teraz už vyzerá horšie. A v podstate by sme mohli zachrániť celý poťah a v podstate len vrch by sme mohli vlastne zmeniť a nemuseli sme prešívať nič. Každopádne v tomto prípade som to už celé spravil takto. Ale naozaj do budúcna by som nevidel práve nejaké mraky nad tým a rád by som si vyskúšal aj karbonový vrch. No a ja som nehovoril nič k nitiam. Donedávna som používal polyamidové nite a ešte musím naozaj všetky polyamidové nite vyničiť. Ale aktuálne tu mám Synton 10, ktorá je extrémne pevná, má nejakých 1000 alebo 1200. Nie je to popísané. Proste je extrémne pevná niť a neviete ju len tak naozaj roztrhnúť. Má priemer asi 0,6 mm. Naozaj ešte nie som veľmi skúsený v tom určovaní tej hrúbky na základe tých niťových jednotiek, pretože tie sú dávané len nejako naozaj divne, hej, proste je to niť 10, hej, text má 270, teda je to, hej, hrubá niť, ktorá je tvorená asi zo 4 tých vlákien, alebo z 3, neviem. Každopádne je to veľmi dobrá vec a ono to celkom stojí paletu, je to neuveriteľné, ale kúpil som si niť za 20 €, teda úžasná cena. Ale na druhej strane jej pevnosť a kvality sú vysoké, pretože sa netrepe. Teda prípadne, ak zaťahujete niečo s našim štýlom, nedochádza k tomu trepeniu tej nite a drží naozaj pevne, teda je o teru vzdornejšie ako tie polyamidové nite, ktoré som používal donedávna a je to lepšia možnosť. Dobre, teda nič si dáme na bok zatiaľ, pretože ideme troška špinavejšiu robotu robiť. Teda ideme to natrieť kompletne celé našim lepidlom a uvidíme, ako to bude vyzerať potom. To lepidlo je celkom také hustejšie. Doporučoval by som sa týmto miestam troška viacej venovať, proste aby tam bolo čo najviac toho lepidla, aby to celé držalo. Čo najlepšie, teda vybodkujeme si to.
No a ideme pekne. Mimochodom toto lepidlo je extrémne pevné a nemusíte tam dávať nejakú veľkú hrúbku toho lepidla a drží naozaj neskutočne. V podstate, keď by ste chceli odtrhnúť jednu stranu od druhej, väčšinou sa vám to nepodarí a odtrhnete ten podklad. A je to vážne super, že je teplom aktivované a lepí len vtedy, keď sa to zohreje. A pri opätovnom zohriati nič nepustí. Má to svoje výhody, ale celkom aj nevýhody, pretože prípadne, ak chcete niečo zlepiť a potrebujete mať pritom dve ruky, teda manipulovať s tým trocha, je to troška prúser. Veľakrát som chcel mať nejakú tretiu ruku alebo nejakú osobu pri sebe, ktorá by na danú vec fúkala a ja by som to napínal. No a jedna z tých ďalších nevýhod je, že by sme tu nemali, že veľmi sa tu táto časť nedá natierať zatiaľ, pretože musíme si uvedomiť to, že potrebujeme ten poťah pretiahnuť poza volant. A to robí celkom problémy, keďže to lepidlo ešte nie je zohriaté, tak sa mierne odlupuje a vytvára sa tam taký film. Teda v tom nezahriatom stave, alebo ešte pred tým prvým zahriatím, je mierne nestabilné a nedrží na podklade. Čo je jeho základná taká malá nevýhoda. Ale v podstate nám stačí z jednej z druhej strany to poriadne natrieť a ten malý kúsok, ktorý nie je natretý, je v podstate menej podstatný, pretože na väčšej ploche to lepidlo je nanesené. Snažíme sa ho nanášať čo najtenšiu vrstvu, tak aby sme tam nespravili žiaden nejaký veľký oblúk, ale by bol nanesený na celom povrchu. Jasné, že to sekundové lepidlo je v takej tenkej vrstve, teda stále ten materiál prúžny a stlačiteľný. To som ešte zabudol povedať, pretože aj to je celkom podstatná vec. Chvíľku počkáme, ten čas by sme mohli využiť, takže si odstrihneme nejaké tie prebytočné nite. No a poďme sa pozrieť na ten poťah. Ten si vždy dávam na túto dosku, pretože viem, že prípadne, ak tam budeme nanášať to lepidlo, nenaniesiem ho práve na tieto časti, ktoré sa celkom zle dávajú dole, z ktorého sa celkom zle dáva dole práve toto lepidlo, pretože z hodou okolností tu drží extrémne pevne. Ja si ešte prejdem nejaké tie dôležité časti, teda túto, ktorá je celkom viacej viditeľná. Fajn. Tu už to lepidlo samozrejme mám nanesené v tomto páse, rovnako tak aj v tomto, teda opäť ten stred vynechávam. A na miesta, ktoré sú na nitiach, tak tie sú, tam je toho lepidla troška viacej. Že lepidlo je nanesené. A čakáme. 5 minutes later. Takže ako vidíte, tu už prešla nejaká tá práca, pretože ono je to celkom nudné a aspoň vám ukážem túto jednu časť, tú poslednú. Vlastne tú pravú stranu sa budeme snažiť prispôsobiť tej ľavej, pretože tá je úplne dokonalá. Teda uvidíme, kde skončíme. Ja už mám prešitú vlastne túto stranu, teda ideme do poslednej tretiny a tu si urobíme nasledovne spolu. Aj pri tom návrhu som si označil celkom podstatnú vec a to je práve, aby bola jedna rovnaká vzdialenosť od tadeto po tadeto, sa to už zahýna s tou prednou stranou, tak aby sme mali vlastne prvé strčenie nite z jednej aj z druhej strany úplne rovnaký. Teda, aby to bolo takto rovnaké a nemuseli sme nejako tápať
ako spraviť začiatok, aby to bolo zarovno. Teda tu si párkrát prejdeme, tak aby to bolo celkom pevné. Možno spravíme nejakú 1-2 slučky. Teda takto už to máme fixované celkom. No, následne to odstrihneme. No a dúfam, že budete z toho niečo vidieť teraz. Pretože je to celkom delikátna vec. Teda už to máme viac menej do roviny. Ešte by sme si to mohli natočiť na pôvodnú. Takže prvá a druhá. No a pomedzi to sledujeme, ako to máme s tým krížikovaním, či sa nám to tu otvára alebo nie. V základe sa aj nespliesť. Máme spravených pár stehov, troška si ich ponapíname, tak aby sme videli, ako sa to tvári. No a keď sa nám zdá, že sa nám to tvári fajn, že tie krížiky sa nám tu vytvárajú, tak pokračujeme ďalej. Fajn. Ešte to troška nasmerujeme, aby sme to mali úplne rovnako ako to prvé prešívanie. Nemám to síce označené tou striebrenkou, ale v podstate je to možné ešte vidieť a následne to zatiahnem. Táto niť je extrémne pevná, teda môžeme troška potiahnuť viac a nemusíme sa bať toho, že sa nám to zničí. Rovnako tak ten materiál je ešte celkom pružný, netreba ho ani namáčať ako kožu a viete s tým krásne pracovať. No a ten výsledok je nejaký takýto, teda krásne to ide pekne hore. No a tuto ideme čarovať práve. Troška si odstrihneme z tejto strany. Tak. Aby sme to mali symetrické, tak si popočítame, od koľkej strany ideme už raz zadom. Raz, 2, 3, 4. Takže tu som napočítal 10 stehov späť, aby sme to dali symetrické s druhou stranou. Takže nejako takto to tam je. No a už to len nejako učesať. Malý kúsoček nám tu chýba, budem to musieť do toho návrhu zainteresovať, teda troška to predložiť aspoň o 5 mm. No a ideme sa zbaviť vlastne týchto častí, ktoré sú mierne také vonité. No a tým pádom to ideme už konečne lepiť. Lepíme to horkovzdušnou pištoľou alebo týmto fénom 1000-ročným a ideme to pomaličky naťahovať. Dúfam, že tu vonku vidíte, ak nie, tak tam troška mrdneme svetla. Teda dáme tam troška viacej svetla, aby ste to videli. Ja to idem nahrievať, teda ponahrievame to. No a keď to máme takto nahriaté, kožu napneme a následne ju takto uhladíme. Bum. A v podstate je to krásne napnuté a vyzerá to vážne fajn. Dobre, týmto spôsobom si spravíme aj zadnú stranu, teda krásne to všetko pozastrkávame dovnútra, nahrieme
a uvidíme, kde sa dostaneme. 5 minutes later. Po zhruba hodinke sme späť, kde som to ešte mierne piloval, troška ešte lepil v týchto miestach, pretože tie tlačítka sú práve na spodku. Dozadu to vyzerá nejako takto. Tu som už musel mierne robiť malé úpravy, pokusy, pretože toto veľmi nevyšlo na tejto ľavej strane. Tam sa mi to nejako zdalo byť dlhšie, ale budeme si to ukazovať. Každopádne vyšlo to celkom fajn a som naozaj zvedavý, ako to bude práve s tým krytom, ktorý ide na ten ako vrch. Ako to tam bude sedieť. Ako to tam nesedí. Neviem ako vy, ale ja si myslím, že to dopadlo celkom úspešne. Tieto prechody, čo sú na ľavej a pravej strane na spodku, tak sú celkom jemné. S tým, že to nevyzerá, že je tam nejaký veľký schod, nejaký veľký prechod. Rovnako tak vyzerajú aj tieto prechody celkom fajn. A keď v tomto mieste by mohli vyzerať trocha lepšie. Ale už som to mierne zohľadnil pri tom návrhu. Kde ten návrh vyzerá nejako takto, kde tu beriem do úvahy práve túto pravú stranu, pretože vždy, keď to robím, tak je potrebné, aby ľava s pravou stranou boli viac menej rovnako dlhé, aby sa to nemuselo nejako naťahovať alebo robiť niečo. Tu som hovoril, že som musel mierne optimalizovať už do budúcna ten návrh, teda tuto som to zväčšoval na tejto strane a rovnako tak som aj zväčšoval tento uhol, aby sme mali v týchto miestach viacej materiálu a posunuli ten spoj mierne hore vyššie, aby to bolo viacej pod nejakým uhlom. Teda už ďalšie to prešitie, prípadne ak nejaké bude viacej pod uhlom a tým pádom by to mohlo vyzerať ešte o niečo lepšie. Teda doporučujeme vám robiť si takéto kopýta, dajme tomu, aby ste pri ďalšom návrhu s rovnakým materiálom mali už tieto veci vyriešené a celý vlastne z tých vychytaný. V prípade, ak robíte prvýkrát volant, je to celkom komplikácia. Robí to neustále do oku a prvýkrát a lepšie je si obkresliť tieto veci a mať ich do budúcna. Dobre, spredu to vyzerá takto, zozadu takto. To krížikovanie na obidvoch stranách je naozaj krásne a oveľa lepšie ako z výroby, čo ma celkom akože dosť nasadilo, že v podstate nejaký Američan, ak sa to vyrába v Amerike, nie v Mexiku. Teraz by sme to mali zastrčiť, všetky tieto časti a v podstate zaskutkovať 4 skrutky a ísť tým do auta. Mimochodom, rovnakým materiálom som robil aj bratový volant na Octaviu 2. Tam je použitá šedá niť, teda viac menej som sa to snažil robiť na originálnu hrúbku, čo sa podarilo. Rovnakým materiálom som prešiel aj vnútro, aby to vyzeralo súmerne, pretože už to tu bolo rovnako tak doškrabané, došúchané a dopadlo to extrémne úspešne. Zozadu to vyzerá nejako takto, teda vyzerá to dosť pôvodne. Tá textúra, čo sa týka škodováckých volantov, je v podstate rovnaká ako na našej koženke a tým pádom by som povedal, že to vyzerá celkom originálne, pôvodne a stále super. Budeme si to inštalovať do auta, pretože budeme mu tam dávať aj tú multifunkciu. Už čo najskôr to chcem práve riešiť, aby to mal hotové, pretože už to tu stojí zhruba nejaký pol rok. Som sa k tomu nevedel dostať a určite v čo najbližšom čase budeme robiť práve volant v jeho aute. Každopádne to je volant z Tesly a prípadne, ak sa vám to páči, môžete dať nejaký like, nejaký komentár pod video, v akom to je stave a či si myslíte, že je to OK. Ja si myslím, že je to vážne paráda a naozaj na dotyk je to fakt príjemné voči tomu, čo to bolo predtým. Rovnako tak aj ten vrch nemá na sebe žiadne nejaké vrúbky alebo nejaké problémy, ako boli predtým a ani na dotyk nie sú cítiť. Teda to sekundové lepidlo je naozaj ohromný liek a na budúce, prípadne ak vyhrabem nejaký ten volant, ktorý môžem ako tak zničiť,
tak si skúsime spraviť ten karbonový vrch, pretože to by mohlo byť celkom zaujímavé aj do videa. Toto video páčilo, pokojne ho zdieľajte na Facebooku alebo na iných sociálnych sieťach. Samozrejme like, komentár a rôzne ďalšie veci. Rovnako takto vidíte aj ľudí, ktorí ma naozaj podporili. Ja vám veľmi pekne ďakujem a bez vás by tieto videá vznikať nemohli. OK, tak teda toto bol volant práve z Tesly a uvidíme, či sa vám tieto videá páčia a možno si prešijeme aj ten váš volant. OK, zatiaľ sa majte.